Zmena menovej jednotky je nesporne silným zásahom do bežného života ľudí. Je preto veľmi dôležité, aby si teraz naši občania v plnej miere uvedomili, že súčasný prechod z koruny na euro je nevyhnutnou podmienkou pre ďalší náš hospodársky rozvoj a ním podmienenú stabilizáciu sociálneho zabezpečenia obyvateľstva. Krátkodobé problémy spojené s touto zmenou sú zanedbateľné v porovnaní s celkovým dlhodobým pozitívnym dosahom. Slovensko zvládlo svoju integráciu, je schopné držať sa vážnych cieľov, medzi ktoré patrí vstup do eurozóny, a tomu zároveň napomáha dynamizovať jeho ekonomický a sociálny rozvoj. A o tom išlo pri vstupe do Európskej únie. Nie o život v Bruseli alebo o vzťahy politikov, ale o to, aby sa tu na Slovensku vytvorila európska perspektíva. Historický význam vstupu Slovenska do eurozóny je nepopierateľný. Aj napriek tomu nemožno podceňovať to, ako ho vnímajú naši občania v dennom živote. Treba povedať, že slovenskí občania podľa prieskumov verejnej mienky Európskej komisie Eurobarometer sú väčšinou za zavedenie eura, ale takisto je veľký počet občanov, je to okolo 70, niekedy až 80% respondentov sa obáva zavedenia eura a teda istého možného zvýšenia cien. Európska komisia podľa svojich štatistík a výskumov nemá nejak dokázané nejaké radikálne zvýšenie cien, ktoré by súviselo so zavedením eura. A možno všetci psychologicky chápeme, že keď dôjde k nejakému zvýšeniu ceny a máme novú menu, bolo zavedené euro, že si to stotožníme vlastne s týmto faktom. Treba si však uvedomiť, že inflácia je vo všetkých krajinách. Vieme pred rokom, ako zdražili potraviny, ako zdražila cena energií, ako zdražila cena pohonných môd, a pritom sme euro nezavádzali. Čiže samozrejme nemôžeme povedať, že nejaké zdraženie nebude, ale skôr ide o psychologický moment, že občania si toto stotožnia s tým. Ďalšia vec je, že je veľmi potrebné informovať korektne občanov, pripraviť ich na to, aby vedeli s novou menou zaobchádzať, aj boli pripravení na to, čo to obnáša, a samozrejme mať dispozície aj kontrolné mechanizmy, ako obchodnú inšpekciu. V Slovensku napríklad spustili internetovú stránku, kde boli zverejnení tí podnikatelia alebo tí poskytovatelia služieb, ktorí zdražili ako viac menej dokázateľne, že chceli zarobiť na tomto prechode, a vlastne 10 000 občanov si túto stránku pozeralo, že sú rôzne mechanizmy na to, ako ľudí upozorniť, aby sa zorientovali. A tiež treba povedať, že dá sa očakávať aj zlacnenie niektorých druhov tovarov, ako napríklad v oblasti elektroniky, automobilového priemyslu. Len možno to nie je niečo, čo je predmetom každodennej spotreby, a tým pádom možno to ľudia takto nedocenia. Ale chcel by som povedať teda, že tie obavy vyplývajú skôr zo psychologického vnímania, než zo skutočnej reálnej objektívnej situácie. Bude ešte nejaký čas trvať, kým občania Slovenskej republiky v plnom rozsahu pocítia pozitívny dopad vstupu do eurozóny. Sú tu však už niektoré oblasti denného života, ktorých dopady zavedenia eura sú viditeľné i hneď. Myslím, že keby sme hovorili o výhodách zavedenia eura na Slovensku, v prvom rade väčšinu občanov napadnú výhody spojené s cestovaním. Samozrejme, občania budú môcť používať v zahraničí, v krajinách, ktoré už euro zaviedli, vlastne domácu menu budú ju poznať. S tým ale samozrejme súvisí aj to, že budú menšie náklady pri platbách a takisto pri výberoch v hotovosti. Je to zaujímavé nielen preto, že ide o krajiny napríklad ako Rakúsko, Nemecko, ale ide aj obľúbené destinácie Slovákov, ktorí v lete cestujú do Španielska, Grécka, Talianska, a tam už samozrejme budú používať svoju menu. Ďalšia taká výhoda by mohla byť, alebo vyplýva aj z používania, alebo z bankových transakcií, že občania, keď by povedzme chceli platiť do zahraničia, zasa nebude treba platiť za eurový prevod, čiže aj bankové poplatky by tým pádom boli výhodnejšie, budú teda výhodnejšie pre občanov. A čo by som chcel možno tak zdôrazniť, je zvýšenie transparentnosti porovnávania cien. Samozrejme, občania veľmi jednoduchým prehľadným spôsobom zistia, aké sú ceny doma na Slovensku a ceny v zahraničí. Tým pádom vlastne sa môžu lepšie zariadiť, zorientovať a ešte lepšie využívať pravidlá fungovania spoločného vnútorného trhu. Vstupom do eurozóny Slovenská republika urobila posledný nevyhnutný krok ku svojej plnej inštitucionálnej integrácii do Európskej únie.
nás, občanov, ešte čakajú ďalšie významné a časovo neohraničené procesy, pri ktorých sa budeme každý jednotlivo, podľa svojej vôle a schopností, integrovať do veľkej európskej rodiny. Je na každom z nás, ako budeme schopní využívať výhody európskeho občianstva, ale aj ako dokážeme rešpektovať prísne pravidlá, ktoré sú vlastné modernej európskej spoločnosti.